Linda, nie je to tak, ako si myslíš. Nie? Takže si mi neklamal, že si pilot? Ak som aj niečo také povedal, tak som to nemyslel tak, ako si to ty pochopila. Prosím ťa, nerob tu zo mňa hlúpaňu. Nikto z teba nič nerobí, je to iba nedorozumenie. Nie, to nie je nedorozumenie, ty si mi klamal a ja chcem vedieť prečo. Ono sa to ťažko vysvetľuje. Keby si bol chlap, tak by si sa mi aspoň priznal, že si klamal. A nehral tu na mňa toto trápne divadielko. Linda. Linuška, Lindy, pozri, čo som ti doniesla. No, ja nemám chuť na babovku. Pamätáš sa, keď si bola malá a prišla si zo školy a dostala si zlú známku, tak si plakala a dala si si babovku a všetko bolo dobre. Lenže toto je horšie ako zlá známka. Tak ja viem, no. Občas ľudia klamú, ale nemusia byť zlí. A my vôbec nevieš, o čo ide. Bože, vy sa tvárite, ako by ste lásku a vzťahy vymysleli vy. Ale my sme prežívali to isté. A sme tu. Toto je niečo úplne iné. Ale nerozchádzali sme sa kvôli slovíčku, kvôli hádke. No a teraz rozvod za rozvodom. Dobre, mami, bolí ma hlava, chcem si zľahnuť. Mišo je sympaťák. Lieta po svete. Zarába kopec peňazí. Hádam, ho nenecháš kvôli malému nedorozumeniu. Nie, mami, on nelieta. A tak ja viem, no tak možno nie každý deň. Nie každý deň, on nelieta vôbec. On lieta asi tak, ako ty alebo ja. Mišo nie je pilot. Klamal mi. Dievčatko moje. Prečo ty máš takú smolu na chlapov? V našej rodine sa všetci povydávali, poženili a ty, taká milá a pekná, zostaneš sama. Pekný deň ešte, majte sa. Ahoj. Pa, pa. Dovidenia. Ahoj, Lavrinka. A zajtra si prinies tú novú čelenku. Dobre. Ahoj, Linda. Prestaň ma prenasledovať, len to tým zhoršuješ. Chcem ti niečo povedať. Už si toho povedal dosť. Nie, nepovedal. Skús ma vypočuť a možno ma pochopíš. Ja klamstvo nepochopím nikdy. Ja viem, bola to hlúposť. Bola. Ale moja bývalá mi celý život opakovala, že som lúzer. Vysmievala sa mi za moju prácu. Tvrdila, že sa neviem postarať o rodinu. Keď som ťa stretol, tak som si na to všetko spomenul. Nechcel som ťa stratiť, tak som začal klamať. No a potom už som sa z toho nevedel vymotať. Bojujem s pocitom menejcennosti už dlho. Myslel som si, že už to mám ako tak spracované, ale ako vidíš, tak zase som do toho spadol. Ale o mňa vôbec nejde. Najviac ma mrzí, že som ublížil tebe. A to som naozaj nechcel, Linda. Prosím ťa, uver mi, ak toto pochopíš a odpustíš mi, tak ja odídem. Odídem a nechám ťa na pokoji. Kde si teda bol, keď si mi hovoril, že lietaš po celom svete?